Sused, vyzývam vás, dneska je 3.5., aby ste si opravil komíny, lebo to ohrozuje moje auta a všetko úplne, čo sa týka. Je to v katastrofálnom stave, tie vaše komíny. Pozrite na to, aké to je. Keď náhodou mi rozvie auta, tak je to jeho vina. Tu mám svedecké výpovede, lebo aj na obecnom úrade na tejto jednej nehnuteľnosti o tom vedia. Tým pádom musel sa urobiť aj tento plot, aby pán sused nevidel a nepoškodzoval auta. Nedá si povedať, lebo v takomto katastrofálnom stave je jeho komín jeden aj druhý. Teda auto je v poriadku, proste je úplne vo výbornom stave, perfektnom stave. Perfektnom stave, teda jak bude, teda akým spôsobom znehodnotené, čo sa týka, tak len z toho dôvodu, že je to takto, čo sa týka z tejto stránky.